Ja myslím, že dokážem na to nadviazať veľmi jednoducho. Sociálne siete, a myslím, že to ukázal aj tento malý prieskum, tu jednoznačne sú používané nezanedbateľnou časťou populácie a predstavujú naozaj big data, ktoré môžete použiť pre váš biznis, pre vaše riešenia. O tom som hovoril v podstate aj minulý rok na prezentácii, ktorú som mal. Martin nepochybne taktiež je fanúšikom BMW na Facebooku. A práve ten most medzi tým, že Martin lajkol stránku BMW a dostal potom tú ponuku na portály jeho finančnej inštitúcie, to je práve ten priestor, kde sa tieto dáta dajú využiť. Dneska by som ale rád tú myšlienku posunul ešte trošku ďalej. Pretože nie sú to len sociálne siete, ktoré vám dávajú dáta, ktoré môžete použiť. Môžete použiť na to, aby ste svojim zákazníkom, návštevníkom, partnerom poskytli relevantnejší obsah. Pretože dnes to už nie je obsah, ktorý je ten najdôležitejší, ktorý máte a ktorý ponúkate. Dnes je to kontext. To znamená, je to kontext času, miesta, okolnosti a situácie toho návštevníka, zákazníka alebo používateľa. Jeho daný moment, kedy ten váš webový portál, stránku, portál, čokoľvek navštívi. A toto sú všetko informácie, ktoré dnešné technológie umožňujú získať a na základe týchto informácií vy viete ten obsah prispôsobiť. Mobilné aplikácie samozrejme na tomto princípe fungujú už dávno. Koniec koncov o tom to je, že na mobile mám GPS, čiže vie toto zariadenie zistiť moju polohu a tak ďalej. Dnešné technológie umožňujú tieto vlastnosti dostať aj do webového prehliadača. Dostať ich teda do počítačov, tabletov, mobilných zariadení. Fakticky všade tam, kde dneska máte aj to webové riešenie. A ja by som vám teraz rád ukázal taký ilustratívny príklad toho, ako by to šlo napríklad v prostredí poisťovne. Minulý rok to bola banka, dnes je to poisťovňa. Slúbujem, že budúci rok to bude toľko operátor. Nech sme trošku pestri. Takže ja poprosím prepnúť demo. Máme webovú stránku, povedzme poisťovne, ktorá samozrejme podobne ako v tej Martinovej ukážke, keďže je moderná, prepája ten, nazvem to, komerčný alebo biznisový obsah s nejakým transakčným prostredím klientskej zóny. Samozrejme, na úvodnej stránke propaguje nejaké svoje produkty alebo služby. Už samotný fakt, že je tu, povedzme, zobrazená ponuka cestovného poistenia, môže súvisieť s tým, že ja som sa na tento portál preklikol s výsledkou vyhľadávania v Google, kde som vyhľadával cestovné poistenie a tým pádom tento portál automaticky preferovane zobrazil reklamu na cestovné poistenie namiesto napríklad reklamy na životné poistenie. Ja chcem ale ukázať, ako napríklad možno pracovať s geolokáciou. Pokiaľ som na Slovensku a prídem na stránku poisťovne, je asi celkom relevantné, že to prvé, čím toho človeka môžeme chcieť osloviť, je ponúknuť mu nejaký nový produkt alebo nejakú novú službu. Ak som ale v zahraničí, tak s najväčšou pravdepodobnosťou z dovolenky v Grécku nebudem objednávať nové poistenie. Možno skôr potrebujem riešiť nejakú poistnú udalosť a potrebujem čo najrýchlejšie dostať prístup k asistenčným službám. Riešenie, ktoré máme, umožňuje veľmi jednoducho nastaviť, že teda sme na Slovensku a v prostredí portálu, čo dokážu manažovať biznis používateľia, ešte raz, dvojklik. Ja veľmi jednoducho môžem zvalidovať podmienku, že pokiaľ som na Slovensku, pre potreby tohto dema je to tam samozrejme presne naopak, pretože teleportovať do Grécka sa momentálne neviem. Ale veľmi jednoducho viem povedať, že iný obsah chcem zobrazovať, pokiaľ návštevník toho webu je v zahraničí, mimo Slovenska, a potom iný obsah to má byť pre všetky tie ostatné prípady.
Ako vidíte, sú to variácie v podstate tej personalizácie, ktoré dokážem riadiť veľmi jednoduchými pravidlami. Ja teraz hovorím o geolokácii. Ako sme to spomínali už aj predtým a aj ostatný rok, tie pravidlá ale môžu byť postavené na údajoch zo sociálnej siete a tak ďalej. Takže ak sa na stránku mojej poisťovne a kľudne aj z mobilu prihlásim v zahraničí, ešte raz to uložíme. Zákon schválnosti funguje. A ak sa na tú stránku prihlásime v zahraničí, tak namiesto ponuky cestovného poistenia dostanem informáciu o asistenčných službách. Navyše, tá podmienka nemusí byť len Slovensko a zahraničie, ale vieme pracovať s konkrétnou krajinou, keďže takéto geolokačné služby sú pomocou IP technológie dnes v pohode zistiteľné, takže môžeme byť navyše veľmi konkrétni a môžeme si tú podmienku nastaviť, že pokiaľ som v Grécku, tak poskytnem informácie týkajúce sa Grécka. Pokiaľ je to Chorvátsko, bude to Chorvátsko a potom povedzme zvyšok sveta. Iným príkladom prispôsobovania môže byť správanie sa používateľa na webe. To znamená, dokážeme sledovať, ako tu ja klikám, čo pozerám a podľa toho prispôsobiť ten obsah, ktorý tu zrazu zobrazujeme. Povedzme, že hľadám životné poistenie, mám dve deti, úver na auto na krku, takže potrebujem nejaké to zabezpečenie, tak som si povedal, že uzavriem životné poistenie a prechádzam si ponuky jednotlivých poisťovní. A tento produkt ma oslovil, tak si ho pozerám. A dokážeme zistiť, že som sa k tej stránke toho produktu vrátil niekoľkokrát, povedzme, naozaj ma oslovil, preklikol som sa niekde, vrátil som sa tretíkrát. A v takom prípade dokážeme tomu používateľovi, aby sme ho v ten moment chytili, ponúknuť špeciálnu zľavu napríklad. Opäť je to všetko parametricky nastaviteľné bez zložitých IT zásahov v administračnom prostredí, ktoré mi umožňuje povedať, že pokiaľ ten používateľ túto stránku navštívil už trikrát a si ho ten obsah oslovil, ponúknime mu nejakú zľavu. Získajme ho v tom momente. Lebo to je ten kontext, ktorý vtedy je aktuálny a kedy je ten priestor si toho zákazníka získať. Ďakujem za pozornosť. S Martinom sme k dispozícii. Ďakujeme, pán Sládek, veľmi pekne.